Ešte pred začiatkom videa chcem povedať, že toto video bude bez editu a nebude tam žiadna pridaná hodnota v memiskoch a tak, pretože toto video točím narýchlo a všetko poviem v dnešnom videu. Takže zdar ľudia, vítam vás na Cookix a toto video sa volá Končím. Možno sa pýtate, že Cookix iba pred 2 mesiacmi začal, ale vlastne nie sú to 2 mesiace, ale rok. Keďže točím už rok na YouTube, tak som si povedal, že by som si dal nejakú pauzu, takže ešte neviem, ako dlho bude tá pauza. A tou pauzou myslím napríklad tento týždeň, už to začalo. A toto je vlastne taká iba chvíľka. Pauzu chcem pretože sa musím teraz učiť dosť do školy a vôbec nestíham točiť na YouTube a strihať a tak. Taktiež potrebujem tú pauzu spomínanú, pretože už dosť dlho strihám po nociach a tak. Takže názov videa je asi troška clickbait, pretože nekončím, ale iba si dávam vlastne kratučku pauzu. V stredu neviem, či vyjde video, pretože ako hovorím, mám pauzu a neviem, či budem stíhať do školy, ale možno nejaké vyjde. Ešte si nie som istý. Ak budem stíhať, tak určite urobím nejaké. Aby ste si nemysleli, že si dávam pauzu len tak, je to, ako som spomínal, už kvôli škole, ale je to aj kvôli tomu, že sa chcem vrhnúť na kvalitnejšie videá, ak sa to tak dá povedať. Napríklad, že ako si zarábať hraním bravka a tak. Histórie, ako sú nejaké dokumentárne videá, takže by som chcel určite začať to. Už mám vymyslený aj scénár na jedného youtubera, ktorého si môžete tipnúť do komentárov. A ak ma to bude baviť, tak by som ostal aj pri tom kontente, ale isto by som bol rád, keby ste mi aj do komentárov napísali váš názor na dokumentárne videá, že či sa to ku mne hodí alebo nie. Streamovanie by som taktiež obmedzil, pretože naposledy, keď som streamoval, tak zvuk ide tiež dosť zle, pretože mi fungujú iba také streamy ako je Gartic Phone a teraz neviem, ako sa to volá, Skriterio alebo dačo také. Iba tieto dve formy streamov mi idú, takže ak by ste mali záujem o takýto druh streamov, tak mi dajte isto vedieť do komentárov. No a keďže sa za chvíľu blížime k 100 odberateľom, tak by som chcel nejaký špeciál, ale ešte neviem aký, takže tak no. Ešte som sa chcel vyjadriť k podcastom. Chcel by som robiť nejaký podcast, napríklad s Vemigom. Takže taktiež mi napíšte do komentárov, či to je dobrý nápad. Toto video je vlastne podobné ako ten špeciál za rok na YouTube. No a ešte k tým podcastom, veľmi rád by som bol, keby som robil aj nejaký online podcast, že napríklad, že by som volal s niekým na Discorde a tak by som mu dával otázky. Takže ak by ste mali záujem o tento blbý, zároveň šialený nápad, tak mi dajte určite vedieť do komentárov, pretože by som chcel strašne natočiť nejaký podcast, pretože by ma to podľa mňa dosť bavilo. Takže určite napíšte do komentárov, ak by ste mali záujem o takú menšiu spoluprácu, takzvané. A taktiež by sme sa dohodli, kedy to natočíme a teda. No a to je už asi všetko, čo som chcel povedať. Tak držte mi palce v škole, ja držím palce vám a toto bude už odo mňa všetko. Zdar!